Som rád, že aj tento týždeň ste si našli čas na server gischina.cz. Pokiaľ ste však nečítali všetky články, je pre vás určený týždenný prehľad noviniek. Spoločnosť Blackview predstavila už nedávno model BV6000. Ak ste nevedeli, tak tento outdoorový telefón má aj svojho brata BV6000S. Aký je medzi nimi vlastne rozdiel? Ten hlavný je v procesore, fotoaparáte a pamäti, ale poďme postupne. Oba prístroje majú 4,7 palcový HD displej. Bežia na Androide 6.0. Rozdiel teda začína v procesore, kedy BV6000S je osadený 4-jadrovým procesorom Mediatek MT6735 s taktom 1,3 GHz. Vo vnútri má len 2 GB RAM a 16 GB ROM. Takisto utrpel aj zadný fotoaparát, ktorý má len 8 megapixelov. Predná selfie kamera je 2 megapixelová. Batéria ostala bez zmeny a to je 4500 mAh. Spoločnosť Blackview teda natočila video, ktoré vidíte na pozadí a výsledok je asi taký, že v Antutu benchmarku BV6000 dosiahlo až 42 000 bodov, BV6000S iba 32 000. To znamená, že BV6000S, ktorý ide do predaja teraz v auguste za $129, dosahuje trošku nižšie hodnoty. Pokiaľ sa teda budete rozhodovať, po ktorom outdoorovom telefóne od Blackview siahnuť, určite voľte BV6000. Spoločnosť Uhans si tento týždeň pripravila video so svojou novinkou označenou A101. V rámci tohto prístroja sa snaží vzdať hold Nokii, ale možno vám pripomína skôr Samsung S7. To ma napadlo, keď som sa pozrel na zadnú stranu tohto modelu. Jeho krivky sú ladné a zaoblené a na zadnej strane nájdeme kryt s gumeným povlakom. Ten by svojou textúrou mal pripomínať kožu. Najväčšou výhodou však by malo byť to, že na ňom nebude vidieť otlačky prstov a takisto vám zabezpečí pevný úchop, aby sa vám telefón nevyšmykol. Ohľadom špecifikácií vieme zatiaľ len to, že na prednej strane nájdeme 5-palcový displej s 2,5D zakriveným sklom. Vo vnútri bude procesor Mediatek MT6737 taktovaný na 1,3 GHz a pobeží na Androide Marshmallow. Uhans A101 bude pravdepodobne predávaný za cenu okolo $70 a mal by podporovať aj niektoré LTE siete. Mobilnú spoločnosť, ktorú všetci poznajú, ale málo kto si dovolí kúpiť jej telefón. Jedná sa o spoločnosť Vertu. Tá predstavila tentokrát model Vertu Aster Chevron. Dúfam, že sa to tak správne číta. Ale jedná sa o opäť drahý telefón, ktorý je určený len pre majiteľov, ktorí na to doslova majú, pretože jeho cena sa pohybuje až okolo 102 000 českých korún, alebo ak chcete $4200. Čo sa tieto peniaze dostanete? Okrem nezameniteľného dizajnu, ktorý Vertu charakterizuje, na prednej strane nájdete 4,7 palcový Full HD displej, vo vnútri 4-jadrový procesor od Qualcommu, a to Snapdragon 801 taktovaný na 2,3 GHz. Tomu napomáha 2 GB RAM a 64 GB ROM. K tomu si pridáte ešte 13 megapixelový zadný fotoaparát a 2 megapixelovú selfie kameru. Nesmie samozrejme chýbať ani podpora všetkých LTE sietí, NFC a ostatnej konektivity. Kapacita batérie sa zastavila na 2275 mAh, čo je proste pre dnešnú dobu dosť málo. Pokiaľ by ste zatúžili po limitovanej edícii s názvom Vertu Leaf, tak dostanete na miesto látky na zadnú stranu samozrejme pravú kožu. A za tento model si už priplatíte, a to skoro dvojnásobok, pretože stojí $9890, čo je v prepočte zhruba 241 000 českých korún. Takže neváhajte, vyťahujte kreditky alebo hotovosť zo svojich kufríkov a nakupujte pekný, ale predražený smartfón. Tento týždeň sme vám priniesli aj krátke unboxing video Verny Apollo Lite, tentokrát v bielej farbe, ale oficiálne sa označuje ako šedá. Kým sa budete pozerať na zábery tohto telefónu, pozrime sa na jeho špecifikáciu. Na prednej strane 5,5-palcový Full HD displej od Sharpu, ten je chránený Gorilla Glass 3. generácie s 2,5D zakriveným panelom. Vo vnútri je Helio X20, to znamená 10-jadrový procesor, ktorý bol skôr ako Xiaomi Redmi Pro vydaný na trh. Má 4 GB RAM, 32 GB interného úložiska, ktoré je možné rozšíriť pomocou karty až na 128 GB. Vo vnútri je 3180 mAh batéria. Na spodu nájdeme USB konektor typu C a vo vnútri Android 6.0. Jeho zadná kamera je 16 megapixelová a je od Samsungu.
predná je 5 megapixelová. Video by malo dokázať nahrávať až 4K alebo 2K pri 30 frameoch za sekundu. Podporuje aj LTE siete, aj keď nie všetky české. Jedná sa teda o Dual SIM, ktorý má microSIM alebo nanoSIM, ktorú môžete vymeniť za microSD kartu. Na zadnej strane mu nechýba ani čítačka otlačkou prstov, jeho cena sa zastavila na hranici okolo $230. Ďakujeme, že aj tento týždeň ste si našli čas na naše unboxingy, ale aj tento prehľad noviniek. Dúfame, že sledujete aj ostatné recenzie na YouTube kanále a čítate gischina.cz.